Zdravím vás, milí klienti. Volám sa Gabriela Malackaničová, pracujem v prestížnej realitnej kancelárii Vinež Realty Slovakia. Chcem vám predstaviť moju najnovšiu ponuku. Jedná sa o dvojgeneračný rodinný dom v lukratívnej obci Ondavské Matiašovce, blízko rekreačnej oblasti Domaša. Nech sa páči, ponuka je pripravená pre vás. Táto ponuka oslovila, nech sa páči, nájdete nás v našej realitnej kancelárii v Humennom na ulici Valaškovskej. Teším sa na stretnutie s vami.